Zdravím vás, to dáme dneska. Dneska se podrejeme na výroky od skupiny Metallica. Dáme 4 výroky od každého člena a jeden, který povedali všetci. Tak to máme. 5. Jesse Hetfield. Vybíral jsem si žít, nielen existovat. 4. Lars Ulrich. Nehovor, ale choď. 3. Kirk Lee Hammett. Žena by mala být schopná urobiť vlastné rozhodnutí, či má dieťa alebo nie. Ona by mala mať kontrolu nad svojím telom, nie pojebaná vláda, poslanec alebo niečo iné. 2. Robert Trujillo. Hra na bas gitaru pre Metallicu je ako sloboda slova pre Kubu. A teraz tu máme číslo 1. Výrok, ktorý povedala celá skupina Metallica. Buď sa sebou, buď slobodný, máš aj myšlenky, do ktorých ti nikto nevidí. Život máš presne na to, aby sa žil po svojom. Ďakujem za pozornosť. Vidíme sa do ďalšieho videa. Nezabudnite dať subs, like a komentár na mojom kanáli. Ahojte!